tlieskať. Došiel som na dneska, prachy zarábať. Došiel som vetovať, došiel som rimovať, došiel som všetky vyjebať. Mohu byť pojemať, tak čo je brno? Sú tu nejakí vyjebaní petleri, skejťaci, raperi, kuzerácky, skatery. Strapou! Tak co, lidi? Chcete jít? Máte takový polomrtvý už. Že to máme hodně před sebou. Áno, že som amatér, vieš prečo? Lebo ty nie si amatér. Ty mi vravíš, že ovládaš kurva karate. Ty mi vravíš, že dneska spravíš ten masaker. Ty mi vravíš, že si pojebaný panter. Ty mi vravíš, že si dobrý kurva ako tamten. Pozri sa, ty kurva nie si profík. Ty si len myslíš sám o sebe, že si dobrý. Ty si len sám myslíš ten vyjebaných tvojich snoch. Že každý vie, že strapuje len pojebaný snop. Každý vie, že strapuje len malý krpec. Každý vie, že to chce dávať kurva tvrde. Každý vie kurva, no tak poď kurne zmrde. Poď sem rýchlo, lebo dneska si prdne. Pozri, nesmieš ma stískať. Nesmieš ma, lebo už si to robil x-krát. Tam dole v backstage si ma láskal, ale nie. Dneska idem ťa tu fackať. Pozri sa na mňa ešte raz. Pozri sa, vieš čo, nejdem tu na doraz. Nechce sa mi s tebou, nechce tohto magora. Ja chcem pojebať kurva po finále Tafroba. Poď sem kurva, poď kurva ešte. Poď sem, nezobereš žiadne keše. Chceš to zobrať, zabudni, vieš o tom. Pozri sa kurva na ľudí. Čo oni chcú počuť? Oni chcú počuť silu. Oni chcú počuť kurva jeden pojebaný výbuch. Oni chcú počuť v ringu jedného vyjebaného majstra. Nechcú počuť kurva tohto tu na hajzla. Nechcú počuť tohto malého jebnutého. Pozri sa na mňa. Ešte čo chceš dať? Pozriem, ešte môžeš niečo povedať. Môžeš mi povedať, lenže tvoje mi kurva znie ako koleda. Neviem, je tu kurva strašne na piču môj posluch. Pozri sa na mňa, zjebem ťa tu si sup, si nula. Idea! Co? Líbí? 25 bol som to tento rok vo finále a zase nenaložil, zase nezvládol ten tak, vieš? Lebo nevie dávať dlho, lebo nevie dávať double time a práve preto ho tu teraz vo freestyle rozseká. Práve preto, lebo rýchli som a on nevie dávať takto rýchlo, preto pôjde von a mne volá delika, mne volá supa, že moje IP je super, tebe nevolá nikto, vieš? Nehovorí zverina, že som na piču a o tebe zas hovorí, že si najlepší man. Ale to neznamená, že ja som zlý a že ty dneska všetky čipy mi zobereš. Lebo není to tak, kámo, nevieš to ty otočiť, jak teraz ja to spravím tu a do huby ti namočím. Môžem ťa objímať, jak som ťa objímal, ale aj tak som stále väčší, jak ty buzerám. Ľudia poznajú ma, ľudia chcú ma počuť. Ty si povedal, že to nechcú, ale tu, teraz vo flejde, všetci si pamätajú, jak som Blabolovi rozjebal tu aj tu jeho mamu. Jak som tu bol a jak som zvíťazil a ty si iba došiel a priemerne naložil. A práve preto ja som profesionál a ty amatér, práve preto dneska vyhrám ja a mám to karate, ktoré si spomínal. A na to mám aj kung fu, mám aj všetko, som Vietcong, som Vietnam, som Hiroshima, Nagasaki man. A teraz ako atomová bomba vybuchnem. Ventilátor, ok? Nevím, jestli to nebude doping. Aha. Dobre. Raz, dva, ok, Strapo nevládze, pretože Strapo už nevládze, nebere tie peniaze a ty vravíš, že si Hiroshima, Nagasaki, pozri sa, príde konec a Strapo sa rýchlo stratí. Pozri sa, príde, zrazu zmizne, už nebude kurva vyjebaný Big Ben, už nebude veľký týpek, už nebude výpek, lenže pozri sa, teraz som kurva ako líder, idem tu vyjebaný daboták a teraz tu na blabotám, tak poď sem, priprav sa ty kokot vyjebaný na knockout, priprav sa, poď sem, ako nevyvešiem, nemáš na to niečo, ja to kurva vypečiem s týmito ľuďmi planty, zajebem ťa, vieš čo, dám si kurva s nimi aj Bacardi, vieš čo, pozri sa ešte raz, pozri sa, bojíš sa mi pozrieť do očí, vieš o tom, lebo vieš, že si horší, vieš o tom, že sa bojíš, vieš, že končíš, vieš, že sa teraz vlastne do papule močíš, pozri sa sám, potrebuješ nočník, skončíš, padáš na zem, lebo si strašný, ja mám obrovský arzen, ktorý ťa otrávim ako Napoleona, pozri sa na mňa, vieš o tom, nie si nič, toto si jak polohra, si jak predohra, si jak moje predjedlo, toto je playoff, 7. zápas, pozri sa na mňa, nemáš nápad, repuješ, ja som idea, pozri sa, nemáš nič, môžem ti prijebať, môžem ťa jednu facku, druhú, tretiu, štvrtú do tvoje kung fu a ešte niečo, Strapo, dneska narazí si hubu, padne poriadne, padne tu na v klube, lebo to je skurvene pojebaný slabý super, nemá nič, jeho rimy sú skúpe, jeho limy sú hlúpe, preto nebude mať prvý stupeň, nebudeš hore na vrchole, nebudeš na Evereste, vieš prečo, lebo tvoje freestyle nikto nechce v tomto meste, toto je western, som rýchlejší jak smrť a máme po tebe, ty malý pojebaný zmrt. Alebo aj pomalý
poviem ti, že ten ventilátor ma na nohy postavil. Teraz som totiž chytil druhý dých a idem presne jak tá frog, mám ten istý štýl. Idem pomaly a radšej dávam na pointu, než aby som sa rýchlo zakoktával tu. Jak ty, čo si teraz dával tu na pred chvíľou a práve preto neprejdeš ty 5 kolom. Bro, práve preto to zase nezvládneš a nestihneš to tak. Nebudeš mať dosť slov, aby si to poskladal. Zase to budeš lepiť dohromady bez pointy. Zase sa všetci budú smiať, aký si jebnutý. Zase všetci budú na Slovensku o mne hovoriť. Jak strapol ideo by kokotory ti ponorili. Jak to povedal moje Michalelikovi 2005. Vieš, jak to bolo, aj to bol dobrý freestyle rap. Ale teraz, že vraj Žarta tak nemá úroveň. Ale čo si pamätám ja, tak je tam jeden man, ktorý to vyhral dvakrát a dvakrát nasral, vieš? Tak neviem, prečo hovoríš, že nejsom na vrchole. Som jeden, jediný, dvojnásobný víťaz. A